Na jednom z najvychytenejších florbalových turnajov Európy Prague im zaujal 13-ročný Martin Latka v drese Nižnej natoľko, že si vystrieľal titul o najlepšieho strelca. Športové zámery mladého športovca sú však širokosiahlejšie. 13-ročný florbalista Martin Latka z Nižnej je skutočným nástupcom veľa úspešnej generácie Semanovcov, Komačkovcov a ďalších. Mladučký Nižňan je obdobne ako viaceré talenty z obce spod Ostražice skutočnou florbalovou nádejou, pričom svoje športové danosti rozdeľuje medzi florbal a futbal. Pôvodne ho k športu a zvlášť k florbalu priviedli rodičia, vtedy mal 7 rokov, keď ho predstavili trénerovi Marianovi Klimčíkovi. Ten z mladíka pomaly, ale isto začal vykresávať to, čo mu sa hovorí talent, aby ho v skoršom období nasadil do týmu Nižnej na jeden z najprestížnejších mládežníckych turnajov Európy, Prague Game. Tento rok skončil celok TFBO Nižna vo vekovej kategórii do 12 rokov na 6. mieste. Marian Klimčík využil možnosť vekovej výnimky v súvislosti s Martinom a vyplatilo sa. Ako bolo na Prague Game napriek tomu, že už si tam bol po tretíkrát? Bolo tam veľmi dobre, lebo som nastrieľal toľko gólov a pretože sme boli na 6. mieste. 17 gólov znamenalo pre Martina Latku víťazstvo v súťaži o najlepšieho strelca, avšak v konečnom zúčtovaní to na najlepšie české či fínske družstva nestačilo. Superi boli lepší v technike, v strelách, kondičke, preto boli aj lepší ako my. Florbal ako každá kolektívna hra nie je postavená na jednotlivcoch. Nižňania nestačili na finalistu z Benešova 3-12, pričom tento český celok ďalej nestačil na Bohemians Praha. Najúdernejšia peťka Nižňancov v zložení Miloš Pleva, Luboš Dreveniak, Filip Kuboš, Marian Mores a Martin Latka si dokázala vytvárať množstvo gólových príležitostí. Chyby v obrane však zapríčinili, že sa Nižna nepresadila ešte o čosi viac. Ťažko povedať, kam sa bude uberať kariéra talentovaného Martina Latku. V námestovskom prvoligovom futbalovom žiackom týme hrá stopéra pod vedením skúseného Františka Čajku. Isté je však jedno. Talent Martina Latku chce permanentný rozvoj bez ohľadu na to, či bude florbalista alebo úspešný futbalista. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.